Takto majú vyzerať správne nainštalované solárne panely. Väčšina ľudí to ale nerobí správne. Ideálny sklon je 70 stupňov. Je optimalizovaný na polohu slnka v zime, kedy ho máme menej a potrebujeme z neho vyťažiť čo najviac. V lete sú síce panely pod týmto uhlom trochu odklonené a menej efektívne, ale to vôbec nevadí, pretože v lete sú dni dlhé, máme prebytok energie a mierna strata efektivity v lete sa nám oplatí výmenou za vyšší výkon v zime. Ale ešte dôležitejšie ako sklon panelov je ich orientácia. Mnohí panely smerujú iba na juh, ale efektívnejšie je ich smerovanie rozdeliť na juhovýchod a juhozápad, pretože spotreba v dome je najvyššie ráno a večer, keď svieti slnko z týchto strán. No ešte väčší zmysel to má v zime. Tedy svieti slnko najčastejšie buď do poludnia alebo popoludní, a teda z juhovýchodu alebo juhozápadu. Málo kedy celý deň. Orientácia na juh je teda v zime najmenej efektívna, pretože v strede dňa býva zamračené najčastejšie. A čo samotná konštrukcia? Panely inštalujeme na vyvýšené hliníkové stojany. Prečo? Máme pohodlný prístup na údržbu, ľahko sa pod nimi udržiava tráva, dá sa pod nimi kosiť, prípadne ich necháte zarásť a vôbec to nevadí. A navyše sa tak vyhnete zbytočnému špineniu od prskajúcej vody pri dažďoch a nemusíte ich čistiť. Ak chcete ušetriť miesto, ďalšia vhodná, aj keď menej výkonná možnosť je umiestniť panely priamo na fasádu. A koľko panelov potrebujeme na úplnú sebestačnosť rodinného domu? To si povieme v ďalšom videu. Tak následuj.